minutes, that's all I'm afraid. I'm trying to sa spýtať, ale možno nie k tejto téme, o ktorej sa tu hovorí, ale ja sa chcem spýtať na ekonomické, že niektoré na celé štruktúrálne fondy, ktoré vlastne teraz sa na Slovensku o tom dosť veľa rozpráva. Ten nástenkový tender asi ste zachytili, že ja by som chcela vedieť takú možno informáciu odtiaľ, to vy ste tu v komisii, že aké vládnu nálady, že či je to naozaj nebezpečné, tak ako sa zastavilo financovanie v Belgicku, že či, ako to vidíte vy? Tak my nikdy nepredbiehame vývoj, lebo ten má svoje pravidlá. Komisia slúži ako strážca pravidel. Preto bolo a je dôležité, aby ak sú pochybnosti alebo vážne otázky, boli postulované, čo komisia urobila, a teraz je na rade Slovensko, aby v určenom čase relevantne pravdivo odpovedalo na tieto otázky, pretože ak sa tak nestane, respektíve vyjasnenie nebude uspokojivé, komisia je zodpovedná za ďalší postup a v zmysle pravidel bude konať. Využívanie fondov je veľmi dôležitá súčasť spolupráce. Treba ju vnímať aj ako solidaritu bohatších s chudobnejšími alebo silnejších ekonomikou slabšími. A jej využitie musí byť kredibilné, nielen z hľadiska obsahu, ale aj formy. Toto všetko je dnes témou preskúmavania. Ja dúfam, že budem môcť viac povedať, keď slovenská vláda odpovie. Úrad pre verejné obstarávanie vlastne označil za určité chyby, že z vášho pohľadu, aké sú tam šance, že to Európska komisia príjme ako také názory, ktoré respektíve, že ako to, čo úrad pre verejné obstarávanie označil za chybné, že či to bude vedieť tá slovenská vláda vlastne obhájiť do akej miery, že či je tam šanca, že by to nevedela obhájiť. Opakujem, že je na vláde, aby obhájila svoj postup, zároveň ak je evidentné a dokonca zo slovenských oficiálnych orgánov, že nastali pochybenia, tieto pochybenia treba napraviť. To je vždy súčasťou právnej procedúry, takže tu by som nekomentoval vyjadrenia Úradu pre verejné obstarávania alebo Najvyššieho kontrolného úradu. Skôr si myslím, že je vecou Slovenska, aby konalo podľa vlastných zákonov a samozrejme v súlade s európskou legislatívou. Ak nastali pochybenia, treba ich korigovať. A aký dlhý čas